Jasné, povedz. Poviem vám ho, kľudne vám ho poviem. Keď je tu toľko ľudí, poviem vám ho. No, asi jeden jediný krát, to som ešte chodil, myslím, neviem, či som chodil, nie, na základnú som nechodil, bol som asi prvák alebo druhák na strednej. Možno som, ale cvičil som, už som vtedy cvičil, myslím, že som v druhom ročníku začal cvičiť. Cvičil som už, no a ja bývam v tejto dedinke, už som býval v tejto dedinke proste, to je 2 km od Dubnice, ale proste keď niekto býva jak Resto, tak to je 5 km, proste, vieš. Za Restom, keby som chcel ísť peši, tak je to 5 km. Bola zima, viem, že bolo tak mínus dosť. Bolo mínus dosť a to je fakt velikánska zima. Mínus dosť bolo a proste asi jeden jediný krát fakt som bol do jednej slečny úplne zahladený, úplne mi šibalo proste, fakt motko. Namotaný motko, vieš. Fakt to bolo asi jeden jediný krát, čo sa mi to stalo. Ona je z Dubnice a býva, keď chcete ísť za ňou peči, tak je to fakt možno 4, možno 5 km. Bola zima, samozrejme, že som mal 16, možno 17 rokov. 17 som nemal, mal som 16 asi. Bola zima a hovorím, že nemal som koruny, nemal som nič, bol som študent proste, vieš, hovorím, no taxíkom nepôjdem, ja to serem a ja som bol tak s nej hotový a teď sme si písali a ono bolo možno polnoc, možno jedna hodina, fakt bolo neskoro dosť. Že však príde, nie, že pôjdeme sa niekam prejsť, alebo tak, hovorím, prejsť sa chcete teraz v noci, že áno, pôjdeme sa niekam prejsť, hovorím, prejsť, ty kokos, bolo minus dosť, nevadí, oblekol som sa a predstavte si, išiel som peši. Išiel som peši, dal som si bundu, dal som si šal, dal som si rukavice, všetko, čapicu na hlavu, nie, išiel som peši. Cez cestu snežilo, hnusne, zima bolo, navracanie bolo, fujavica. Nejako som to prešiel, fakt mi bol odpor, neprišiel som tam k nej, normálne takto ma vykliepalo ako rezeň. Nie, nebola to Romana, volala sa Nikola. Prišiel som za ňou. No a proste sme sa fakt prešli, myslel som si, že ma aspoň zavolala dovnútra, ale ona hovorila, že nie, že proste brat je doma. On nemala rodičov doma, ale že brat je doma a že to nie, že to je na prd. Hovorím, okej, pohodičke. To mi hneď prišlo zle proste z toho. A už som, ona mi čo si vyprávala, som rozmýšľal nad tým, ako pôjdem domov, vieš, hovorím, ty kokos, oni boli, ti hovorím, už boli možno 1, možno 2 hodiny bolo, fakt. A mrzlo, strašne moc mrzlo, hovorím, ako ja pôjdem domov, ona mi niečo vyprávala a ja som normálne takto do vzduchu sa pozeral tie hviezdy a rozmýšľal som, že asi ako pôjdem domov. A ona, že ty ma vôbec nepočúvaš. Ja som sa ňou pozeral, že čo by som ťa nepočúval, ja som ťa počúvam, Nika, však jasne, ja som len pre teba, prosím, som tu. Ja by som asi nešiel 5 km, vieš, a ona úplne, že aký si zlatý, že si prišiel 5 km a bla bla bla. Viem, že sme sa tam desi po parku prechádzali. Nakoniec dostal som pusu na ličko. Chápeš? Na ličko. Blížime sa k tomu najlepšiemu, ľudia, No, dostal som pusu na ličko, rozlúčili sme sa. Neviem, koľko bolo. Fakt. Bola strašná tma, dajme tomu, že boli 3 hodiny, viem, že bolo veľmi neskoro, boli 3 hodiny, hej. Hodinku sme sa prechádzali, išiel som domov. Išiel som peši, zase som išiel peši. Najväčšia zima na svete, normálne na Sibírskom póli som bol, či na severnom, či jak sa to volá, Sibír proste. Chápeš? Sibír. Išiel som a taká cesta je, takto je cesta a tu je taká rola, proste tu sa kukurica, kraviny sadí, kto býva v Dubnici pozná to. A na ďalšej je ďalšia rola proste, no je lúka velikánska, vieš, a takto len cesta ide stredom ide cesta proste, tu je lúka, na tej, takto tam tu ukážem, tu je lúka, toto je cesta, hej. Tak som si vykračoval po tej ceste, vieš, bola zima proste, všade sneh, takže bolo aspoň trošku vidieť, viete. Kto išiel, sibirský pol, kto išiel už peši v zime, tak vie, že keď aj mesiac svietil, proste bolo to pekne vidieť, ale nevidel si dobre, ale trošku si videl. Zrazu len chlapci, potúlam sa ti ruky o vašku, normálne som išiel pomaličky, zrazu len predo mnou asi 10, možno, nie viac, to bolo možno 20, možno 25 metrov, čierna machula, ale veľká čierna machula. Kúkam na to, ja som zastavil som, ja som úplne prestal sa hýbať, hovorím, že to je diviak, že on asi v zime nespí, nevedel som, či spí diviak v zime alebo nie, hovorím, že medveď spí v zime, že medveď by to asi nemal byť. Hovorím, to je diviak, že on ma tu rozkmáše, veľká čierna bobula. Tam hovorím, bolo to, ja neviem, aké to bolo veľké, fakt väčší pes. Hovorím, oh shitty, fucky, že to čo je? Velikánska čierna svinia tam proste bola, hovorím, to je diviak a on ma tu roztrieska, ja mu neujdem, Normálne som ostal takto, v pomykove a hovorím, ono to ide ku mne. Ostal som takto úplne bezhybne, hovorím, ono to ide ku mne, no teraz čo mám byť, budem tomu utekať, tomu neujdem, preskočím ho alebo čo. Pozerám na to, furt to išlo bližšie, chlapci. To bol taký vlčiak,
To bol taký vlčiak, jak Sejuani. Kto hrával LOLku, tak pozná Sejuani. Proste obrovský vlčiak. On mal moc kilo. Velikánsky čierny vlčiak a že... len tak si vrčkal na mňa, vieš. Ja som vytiahol telefón, tak som na ňu zasvietil. Takéto mal zuby. Jak tento kľúč. Takéto mal zuby. Fakt. Takéto mal zuby proste. Jak ten kľúč. Hovorím, no hento, keď sa do mňa zakusne, ja som bol vpred, ja som bol bledý, hovorím, ja som rátal, že on si ma pomýlil s tým snehom, lebo som bol taký biely, vieš, že ja tam len padnem, ale on ma nenájde, lebo ja budem taký bledý, s tým snehom proste. On tam proste na mňa prčkal, že tam podprčkával na mňa, hovorím, čo mám teraz urobiť. Hovorím, keď začnem utekať, on sa po mne rozbehne a do chrbáta má rozdrápenie, že ja isto sa nechcem nechať rozdrápať do chrbáta. Proste vtedy mi už bolo úplne všetko jedno, on bol fakt obrovský. Ti hovorím, že on mi bol normálne, ja som stál a on mi bol isto aj popas. Hovorím, ty kokos, toto mi bolo treba, že proste nevytráfal si ho, vieš, dostal si pusíku a to ešte aj na líco a nič sa nestalo, je ti zima a proste teraz sa tu rozškúpe nejaký pes. Hovorím, nič krajšie nemohlo byť, nič, večer si neviem inak, alebo ráno, už bolo ráno. Neviem si ráno inak lepšie ani predstaviť, nie? Že proste rozbije ťa tu nejaký pes. Čo mám spraviť? A on furt na mňa vrčal, boli sme normálne tvárou tvár. Videli ste 300, jak ten oný na začiatku, jak napichol toho vlka, tak to bol on ten vlk. Tvárou tvár normálne proti mne vrčal, hovorím, bol som asi 5 metrov od neho, 5 metrov som bol od neho, možno menej. Pozerám na neho, hnusný výraz tvári, hovorím, čo mám spraviť? Viem, že som mal v ruke telefón. Kúkam na ňo, s tým telefónom tam takto len posviecujem, on furt na mňa vrčal, hovorím, začnem utekať, rozbípam sa zadu. Čo mám spraviť? Preplo mi, neviem prečo som to urobil. Začal som vrieskať, a takto som ten telefón zdvihol do ruky, že sa zaháňam a začal som bežať proti nemu. Ja už som čakal, že už len takto na mňa, že už ho môžem objať. Že proste na mňa on skočí a odkusne mi z hlavy, vieš? Že mi kus hlavy normálne odškubne. Bežal som proti nemu, začal som vrieskať, že ten pes, jak to zbadal, normálne sa na mňa kúkol, normálne schoval zuby a že zakňučal a začal bežať preč. Počúvaj, mne už ho bolo tak ľúto toho psa, jak som mal také nervy, jak som mal taký pretlak, jak som ja bežal, tak som aj vrieskal, že poď sem, už som bol hrdina, proste s telefónom v ruke som ho chcel ukmásať. Bežal som, pes chvost medzi nohy a bežal chlapci a ja za ním som skoro dobehol. Ja som začal vrešťať s tým telefónom v ruke, že poď sem, už neutekaj. A on od hračky, kukačky a bežal a preč proste do role tam, kde si zdrhol. A ja som išiel za ním, aj cez rolu, mi to bolo jedno. Cez rolu za ním som išiel, kým som sa neudýchal, tak asi 7 metrov som bežal, robím si srandu, fakt som dlho za ním bežal. Vieš, že som za ním dlho bežal, lebo som bol strašne rýchlo doma. Normálne som začal vrešťať, že poď sem, popsovi som držal v ruke telefón, aký by som držal tehlu a začal som vrieskať. A pes ušiel mi preč. A už som bol doma nasratý. Som dobehal, že videl, som bol nasratý proste a furt som si vykrikoval, poď sem, proste som bol hrdina už. Už som sa na ňo veril, normálne som si na ňo veril, že proste ho odhodím ho preč a budem utekať preč. No, chlapci. A nakoniec som prišiel domov zmrznutý, neviem koľko bolo, po 4 hodín ráno, zmrznutý, dal som si horúcu sprchu, varil som si čaj a viem, že som aj prechladol a bol som chorý. Nechodil som ani do školy a schudol som tak 5 kg za tú chorobu, lebo som nejedol. Takže si predstavte, že skoro som zahynul normálne, zamrzol som, ešte som aj schudol 5 kg, lebo som ochorel. Kvôli tomu, že som dostal túto pusu. Sú všelijaké situácie, no? Není každý deň nedeľák, sa hovorí.